Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu Started from the Bottom, kde vám představuji zajímavé a inspirující osobnosti. A do dnešního dílu přijala pozvání videotvůrkyně Veronika Donutková. Ahoj. Ahoj. video videotvůrkyně, nebo jak by sa popsala? Mm, zrovna asi teraz pár dní dozadu som pozerala na nejakom, uh, na nejakom fóre pre kameramanov. Tam niekto položil otázku, že aký je rozdiel medzi uh, videotvorcami a cinematographers. A tam dobrú odpovedal niekto, Dopovedal, že ako cinematographers uh, vytvára, uh, vytvára moment, kdežto to videomaker ho ako zachycuje, čo je vlastne celkom trefné. Ja osobne uh, ešte asi nemám gúle na to si povedať, že som kameraman, ale vlastne točím a možno len... No, saš kameraman. Možno len ešte ako uh, cítim nejakú pokoru voči väčším kameramanom a ja mám skôr... Jako pocit, že že sa tak zabávám s malou technikou, že. stromná ešte. No ešte ako, mi to nejde cez spusu, ale točím videa a držím kameru. Takže jak by si <laughs> definovala? Jako video creator, si um, asi, asi kameraman, jo. ale ešte ako to potrebujem v sebe sama trošku viac naplniť. Mm -hmm. A je to ta jediná cesta, nebo tě baví práve i veci okolo, Jakože myslím si, jestli se Časem uchýlíš jenom ke kamere, nebo jestli... Ja by som práve chcela robiť iba kameru, uh -huh. ale práve tým, že tie veci, ktoré robím sú low-budgetové a točím primárne ako na foťák hlavne, tak uh, zastávam ako viacero funkcií, ale práve by som chcela robiť iba kameru. Uh -huh. Uh -huh. Ale pri tých ako low-budgetových projektoch je to trošku náročné. Rozumiem, tomu, Takže... tomu rozumiem. No a... Uh, já teda bych tě ráda představila nějakým způsobem, pro ty, kdo neví, kdo je Veronika. Uh, mám pocit, že tvoje jméno je hodně skloňovaný poslední dobou, respektive Vaše Trio, <laughs> teď, který jste založili. Uh, k tomu se určitě později do, dopracujeme, jak, se, jak tohle celý vzniklo a jak se to dalo dokupy, to by mě zajímalo. Ale máš za sebou hlavně vydání dokumentárního filmu Displays. Je to tak? Mm -hmm. To proběhlo pred rokem? Co, co, a je to tak? Premiéra bola v novembri 2019, takže mm -hmm. za chvíľku pred rokom. Za chvíli rok. Fuh. To vyšlo ve spolupráci s Red Bullom. Jak toto celý to vznikalo? Bolo, uh, to bolo... Um, bolo to spolupráci s Red Bullom, ale Red Bull nebol väčšinový partner. Mm -hmm. My sme vlastne na to získali grant. To bol náš akoby, najväčší, najväčší finančný príjem na to. A vlastne 30% uh, akoby Financií nás, nás podporil Red Bull a potom ešte nás podporilo Twisto. Uh -huh, super. Ale primárne sme mali prostriedky na toto zrealizovať z grantu, uh -huh. ktorý sme získali grant SPP na Slovensku. Uh -huh. Takže a vlastne Red Bull bol hlavne mediálny partner a potom nám pomáhali s eventom, s premiérou a podobne. A vlastne my, keď sme ako to začali tvoriť, tak som hľadala nejakú mediálnu platformu, kde to uverejniť a tým, že nikto z nás nemá svoj YouTube, alebo ja mám Vimeo, ale bola to škoda to ako zavesiť niekde mm -hmm. na Vimeo a ne neširiť to ďalej. No a zároveň tým, že ten dokument bol aký bol, to znamená, že bol viac taký ako urbán, dosť sa tam opieral o témy, ktoré nie sú úplne pohodlné pre väčšinu, mm -hmm. tak a vlastne s Red Bullom spolupracujeme jako dlho, tak sme sa rozhodli, že to dáme na Red Bull. Že to dáte dokopy. Že to dáme dokopy s Red Bullom. Kdy tohle celý vznikalo? Předpokládám, že třeba dva roky ste to připravovali Rok? Nebo my sme to pripravovali rok a pol. Trvalo akoby od prvého stretnutia s Pepem z Red Bullu, kde sme mu to jako predstavili celé. A potom rok a pol trvalo, kým sme na to... Pôvodne mal byť Red Bull hlavný partner, to potom rôzne ako nedopadlo, takže sme ako sa so snažili nájsť prostriedky na to, ako to zafinancovať. A vlastne si myslím, že po roku a pol príprav od úplného počiatku až po to, kedy som kúpila letenky, sme boli schopní odísť. A odišli sme vo februári 2019, boli sme tam mesiac a v novembri 2019 bola premiéra mm -hmm. v Prahe. Hezky, pekne. A tam ste letěli jenom ve dvou, ve třech? Ne ve třech. tam sme boli mm, akoby za štáb Traja, plus som tam letěla s nami Baška Žižková, ktorá je tak jako supervisor tej témy, jako tá, ktorá najviac vie o Denzhole, v spolupráci s ňou som to robila. A potom ešte leteli aj priateľ s nami. Mm -hmm. Takže pěti sme tam boli. Proč zrovna je Majka? Ono to je veľmi zaujímavé, pretože veľa ľudí si myslí, že, že som nadšenec dancehallu, čo úplne nie je pravda, ale zároveň milujem čiernu hudbu, počúvam 98% iba čiernu hudbu a Jamajka je miesto, kde to všetko vzniklo. A, ale úplne akoby prvý impuls prišiel, keď som sa stretla raz s Baškou práve a ona tam chodila pravidelne a začali sme sa o tom rozprávať a povedala mi, Hrozne veľa zaujímavých vecí a akoby rôznych ako sociálnych kontextov, ktoré sú tam e, rôzne ako, okrem teda mimo hudby a tanec, jak je veľmi ako jamajka homofóbna mm -hmm. a podobne, ktoré mi prišlo extrémne zaujímavé to sfilmovať a zároveň som vedela, že chcem robiť dokument, to je pre mňa taký ako uh, e, jak to povedať, srdcový žáner mm -hmm. a, a povedala som si, že super, tak toto je podľa mňa ako skvelá príležitosť. Najprv samozrejme všetci ako si mysleli, že som sa zbláznila a že to není reálne tam odísť a tak. A plus ja som vedela, že ten dokument nechcem robiť úplne takou tradičnou dokumentárnou cestou, kde budem sledovať príbeh jedného človeka, ale chcela som, aby človek, ktorý nič nevie o Denzhole a pozrie si tento dokument, tak bude vedieť aspoň, čo je Denzhol alebo čo sa v Denzholovej komunite objavuje a podobne. Mm -hmm. Takže uh, mimo teda to, že na Jamajke vzniklo všetko, čo počúvame, uh, tak je tam veľa rôznych sociálnych tém, ktoré mi prišli super nejak zaznamenať. Uh -huh. Výborný. Kdyži, tak... A ty sama si tancovala dřív, je to tak? Je tam, uh -huh. Trošku tam je to pojítko z toho tance, to <laughs> ne, te... že ne? My sa s Baškou práve poznáme cez tanec. Aha. Ja som, ja som, tanec je, ako asi aj vidno z mojej tvorby, je veľmi moja Uh, srdcova činnosť. <laughs> to rozhodne. Kde uh, sa tancovala? Kolik ti ja bolo, som... když sa tancovala? Uh, ja. Mm, ja vôbec neviem, ale bolo to nejak na strednej základke, nebola som nejaký asi extra super talent, ale vlastne poznám sa veľmi veľa s, s tanečníkmi, pohybujem sa okolo tej komunity ľudí, baví ma to, tanec je pre mňa vlastne jeden akoby z najkrajších nejakých vizuálnych prejavov, takže... Tanec je uh, láska. Tanec je super, <laughs> souhlasím, souhlasím. No ale to není zdaleka jediná, jediná, jedinej tvoj úspech. Uh, ty si taky spolupracovala s L nebo s Queensem. Co ešte, na čom teď makáš? Zrovna teraz, uh, dva dny dozadu sme točili Queens nový, v spolupráci mm -hmm. s Adidasom. A Elle vlastne, uh, aj teraz mi zrovna vyšlo nové video pre L. Jo, jo a je tam. V obrovský, na celý stránce. Ano. Ja som o to Je to super, je. Ja super. Ja som rada. A to bolo spolupráci s Lindexom, myslím. Eli tak ako, e, ja vlastně okrem tanca mám, ma celkom baví aj moda. A e, teraz som robila niečo pre bazar. E, Vojtovi z Go Outu teraz pomáham s jedným projektom. A f, ja neviem, všetko možné. Ako, e, najviac vlastne má zamestnáva Aneta <laughs> A čo ešte robím? Všetko možné, ja neviem teraz. Ako... Ty si taky sa podílala na filmu Okupace. Co, jak sa k tomu dostala? Co tam dělala? Uh, nepodílala tak úplne, ale uh, mala som tu možnosť tam byť. Bola som tam ako kamera cez producentku, cez Juliu. Z Unicofa, ďakujem. <laughs> A ona ma tam teda tak nastrčila pozerať pod ruky uh, vlastne kamerovému štábu, alebo teda kameramanovi, aby som sa nejak učila. A bola to moja ako prvá príležitosť uh, byť pri filme a Na musím placu. povedať, že pre mňa trochu ako game changer. Jo? Jak to? <laughs> um, tak nejak som zistila, ako dosť ma to nejak mentálne um, a ani nie, že rozhodilo, ale skôr mi to tak ako pomohlo si sama v sebe uvedomiť pár vecí a jedna z tých vecí je tá, že vlastne o tom je blízke. Že má pre mňa zmysel sa venovať nejakému, jednému projektu, akoby komplexnejšie a dlhšiu dobu, ako strieľať proste jedno video za druhým. A to mimo moje súvisí práve aj s tým, čo sme na začiatku riešili uh, videomaker hmm. zo cinematografa tak. Takže radšej by som chcela fakt ako byť v štábe a robiť proste uh, s veľkou technikou dlhodobejšie projekty, ako strieľať proste jedno video za druhým. Takže... Takže tak. <laughs> no dobře, tak uh, ty vlastně ani na scéně nejseš zas tak dlouho, pokud se nemělím. Na scéně? No jako... Reper? <laughs> jo, <laughs> přesně. Ne, tak já mám pocit, že o tobě vím třeba poslední dva roky, tři, jo, jestli no. je to možný. Je to jako možné? V, si kolika začala s filmem, kdy ti napadlo, že vlastně by tě tohle bavilo, jak se k tomu no, dostala? Úplně, som uh, já jsem študovala grafiku na strednej, kde som vlastne prvýkrát začala aj fotiť a venovať sa viac nejakej vizuálnej tvorbe. A potom som začala študovať média, kde uh, som tak prvýkrát pričuchla celkovo na vysokej škole ku k kamere. A taká ako najväčšia zmena vo mne alebo čo ja sama v sebe vnímam ako za začiatok tej cesty tak je, keď som odišla na Erasmus Veľmi vtipné, ale na Erasmus do Zlína. A tam som bývala s chalanmi práve, ktorí točili a môj spolubývajúci bol Šmejdy. Bolo Šmejdy Repčík, pozdravujem. Ktorého považujem za takého môjho, ani nie že mentora, ale bol to ten človek, ktorý mi dal prvýkrát kameru do ruky a vlastne ma do toho nejak dostal. Mhm. A to bolo vlastne v roku 2000. V 2012, myslím. Uh -huh. 2012. A to som vlastne natočila prvý klip v spolupráce s ním pre uh, tona, pre môjho bývalého priateľa, ktorý je rapper na Slovensku. Uh -huh. A to bolo super, tam som vlastne prvýkrát držala kameru, aj som to nejak strihala tak, a tam som vlastne začala. Uh -huh. A potom akoby oveľa viac a výraznejšie točiť som začala, až keď som sa presťahovala do Prahy, kde som to sa už A to bolo v roku 2014. 6 rokov dozadu. 6 let zpátky. Uh -huh. Takže tak nejak. Ale mám pocit, že ja vlastne neviem, nepríde, že všetky tie veci, ktoré som robila aj spätne, ma nejak posunuli, alebo nemôžem povedať, že tie tak a to, toto bolo fakt zlé a toto by som najradšej vymazala. Uh -huh. Samozrejme je milión skúseností, kedy tie spolupráce boli rôzne a, ale to je tak všade, si no, myslím. Jasný, takže. No dobrá. a <laughs> Kde sa teda z toho z zábavy, z toho koníčku stala tá práce? Co bol ten zlom? Fú, jako asi je to hrozne um, momentálne Nechcem sa pasovať do nejakého, ako... Uh, tá práca je proste môj koniček. Ale uh, ja to tak mám. Ne, naopak, ako, nechcem sa uh, pasovať do nejakého workoholika, mm -hmm. pretože si myslím, že život nie je o práci. Ale uh, to, čo robím, ma fakt baví. A nie, nie je to úplne... Um, vlastne ani preto neviem odpovedať na tú otázku, že neviem, kedy... Mm. Niečo v tobě jako nezměnilo. Vo mě osobně se nic nezměnilo, no, to, no, že samozřejmě přišly ponuky, které uh, sa se trošku změnily po finanční stránce. Mm. A je to jak... je právě možná jako to ono, co, na co se ťa teď ptám, kdy vlastně si za to dost, začala dostávat zaplaceno. Mm. Kdy přesně už to nebylo jenom takový, že jo, já si tady něco točím s kámošema, ale už to bylo, hele, my tě chcem, baví nás to, co děláš a chcem to od tebe. Ako najväčší taký podľa mňa pík bol možno ako ty hovoríš tie dva roky dozadu, kedy fakt no. sa stalo, že, mm, že sa mi ľudia začali ozývať a povedali OK, tak ako to robíš ty, to sa mi páči a chcem, aby to vyzeralo tak, ako to robíš ty. Čo vďaka Bohu som rada, že je z aj tým, že si myslím, že neberem úplne všetko a vyberám si, čo robím, pretože od začiatku som vedela, že nechcem byť v pozícii um, niekoho, kto bude točiť od svadie po eventy a podobne. Samozrejme a ja som natočila a ja som natočila event, ale vedela som, že to nechcem robiť. Mm. A, ale zároveň je to tak, ako veľa ľudí si vlastne myslí, že som režisér alebo kreatívec, alebo neviem, ako sa tomu teraz hovorí. Ale ja sa považujem primárne ako za kameramana. Chcem mm -hmm. proste ja držať kameru a budem rada, ak sa dopracujem k tomu, že nebudem musieť akoby mať viac pozícií na tom, na tom place, takže... Takže tak. Ale uh, asi tak dva roky dozadu si myslím, že to bolo tak ako... Co bez poradila ľuďom, ktorí sa o niečo tak dlho třeba budú snažiť v budoucnu? Ako že chcú začať točiť. Mm -hmm. Nech točia. Nech točia. Já furt hovorím, ja furt hovorím, ja doteraz točím veci, za ktoré nemám ani korunu, ale... Jasne. Ale proste... To Proto fakt nejchaš. robiť chcem a nič iné ma nezaujíma, takže asi jediné čo, je, a hlavne ja nemám komu čo radiť, proste keď niekto niečo chce, tak nech to robí a nesnaží sa ako vymýšľať prečo to nejde a podobne. Uh -huh. takže. Super. Posuneme se do další fáze. Mně um, vlastne vlastně přijde hrozně sexy, když ženský dělají u filmu a když přesně dělají s technikou. To jsem věděla, že přijde. Já to úplně miluju. <laughs> Stejně jako basačky třeba nebo holky, které hrajou na bicí. To mě fakt bere. <laughs> <laughs> Ale jaký je to být ženská u filmu? U filmu neviem, pretože ako, hovorím, ako <laughs> okay. hovorím, bola som pri prvom filme a tam som teda rozhodne uh, nič zásadné nerobila. Myslím celkové Ale ako na place. Ale túto otázku dostávam často a veľmi rada odpovedám na to, že neviem, pretože som nikdy nebola chlap. Jo, Takže ako neviem na to odpovedať a zároveň sa tak trochu ako snažím uh, sa veľmi týmto témam nevenovať, pretože mám na to dosť ako vyhranený názor si myslím a Mám pocit, že to, kde sa to dostalo teraz, všetky tie ako mm, e, rozstriedenia genderové a podobne mm -hmm. sú trošku pre mňa už tu much. Samozrejme e, mám názor ten, že e, ženy pri akýchkoľvek nejakých technických profesiách, ktoré sú väčšinou chlapské povolania a to kamera si myslím, že je, aj keď rozhodne si myslím, že sa to mení posledné roky, tak e, není ešte ako úplne klasický uh, jau. Zrovna akorát som sa smiala, mám teraz jednu knihu um, niečo o kamere a tam je práve ako definícia, že kde je kameraman, a tam je kameraman, je muž, ktorý... <laughs> <laughs> ne, sa zasmial. Ne. Ale, ale ako nesnažím sa veľmi do týchto tém zabrdať, pretože mám pocit, že uh, ak niekto robí niečo dobré, tak je úplne jedno, či má vagínu alebo Más penis zne. a mám pocit, že momentálne to skôr robí ako medvediu službu uh, všetkým nie len ženám, ale celkovo je to tak ako zvláštny stav a ja budem rada, ak niekto sama bude pýtať na moju prácu a nie na to, aké je to byť žena, ktorá drží kameru. Takže... No to ja nemyslím, aké je to byť žena, ktorá drží kameru, ale spíš, uh, jestli třeba vnímáš práve od tých chlapů, třeba to, že ja neviem, v tebe nevieřej. Nebo presne ako... přesně, Uka, podej mi to, ať to nenosíš. Kamu. A to, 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 sa, Míš, to ako samozrejme, že? ale zároveň to v tomto som ja taká ako tiež stará škola že tak proste nebudem a tu vlačiť ja no, <laughs> a neviem, doli keď to proste no, jasne. nemám no, jasne. A, a zároveň um, ja si myslím furt, že to je o človeku viac ako o pohlaví, a keď niekto je nastavený určite. tak, že si myslí, že žena nemôže byť kameramanka, tak si myslím, že je problém v niečom inom a nie v tom, že uh, že mu vadia ženy kameramanky no, ale ale ako bola by som pokritecké keby tvrdím, že že máme rovnakú nejakú a nie to, štartovaciu pozíciu, to máme všetci rovnakú štartovaciu pozíciu, ale rozhodne si myslím, že žena v tom technickom povolaní je vystavená trošku väčším predsudkom a zároveň častokrát ešte rôzne na vrchu sú ľudia, ktorí to majú v hlave nastavené tak, že žijú nejakými normami a ty ako cez nejde. Mm -hmm. Takže, takže tak. Ďakujem. <laughs> <Děkuju. laughs> Výborne. No a už, už se teda zmínila, že, že bys chtela dělat na veľkých placech. Mm -hmm. To teda byla moje další otázka, jestli malý nebo velký placi. Ale jak ty seš zvyklá tvořit? Když tvoříš, s kým děláš? Kolik vás je? Co používáte za techniku? <laughs> Štáb tvorím ja. A. a. Um, nie, ono a samozrejme už teraz ako poslednú dobu robím aj projekty, kde ako si môžem dovoliť, alebo teda som si to tak v hlave nastavila, že keď mám budget na to, aj vlastne ja neviem, keď mám nejaký svoj honorár a viem, že tá vec ma bude baviť a mám presnú jasnú víziu o tom, ako chcem, aby vyzerala, tak som ochotná svoj honorár proste si za to narentovať techniku a neriešiť. Takže už ako sa v tom trochu posúvam, ale uh, väčšina tých projektov, ktoré najviac vidieť, ako napríklad veci s anetou, vznikajú úplne low budgetovo, kde ja práve robím od uh, rôznych ako spolu s Anet konceptov, reží až po častokrát styling a tieto veci. Takže, mm. takže, takže tak, a väčšinou ako fungujem tak, že ma niekto osloví na projekt, uh, ja si najprv ako prehodnotím Poprvé, či mám na to čas, po druhé, či mi to niečo priniesie, či to robiť chcem a bla, bla, bla. A následne, väčšinou to funguje tak, že keď mi niekto pošle nejaký námet alebo čo chce robiť a nemá jasnú on predstavu toho, ako chce, aby to vyzeralo, tak uh, ja hneď ako to čítam, tak ma napadajú veci k tomu, ktoré chcem ako v tom nejak zvizualizovať. Mm -hmm. Takže, ale hovorím väčšinou to je tak, že ja točím, aj strihám, aj farbím, aj režirujem, aj Takže koľko vás je třeba na pláce, když točíš? Záleží úplne to je ako fakt od projektu. Napríklad, ja neviem, teraz, kedy to bolo? Minulý rok, v oktobri, som robila práve klip pre Ultrazvuk, čo je taká rapová parta, vec mm -hmm. a to, no, zo Slovenska. A oni mi volali, že by chceli ako do mňa klip, a poslali mi tú skladbu, ktorá bola s emou Drobnou, spevačkou a ja som od začiatku, ako som tú skladbu počula tak som vedela, ako chcem asi, aby vyzeral ten klip a, ale zároveň som cítila, že ja úplne nemám ešte skúsenosti na to, do toho dostať to, čo chcem, takže som sa spojila s Veronikou Jelšíkovou, mm -hmm. čo je uh, producentka, režisérka z so Stinku, s ktorou sme sa vlastne teraz ako veľmi skamarátili a jej som to ako nejak predstavila a ona mi hneď pomohla a dohodila mi vlastne Milana Chadimu, kameramana veľmi skvelého a to bol akoby taký môj prvý nejaký tač toho štabu toho. Mhm. a ja som to sice režirovala, čo mi prišlo úplne absurdné, že ja to mám režirovať ako ľudí, ktorí sú desaťnásobne skúsenejší ako ja, ale uh, bolo to super, bolo to, ako, bolo to skvelé, že som mala prvýkrát tú možnosť vidieť, jak to funguje. A zrovna tak vlastne okupace, ako si spomínala, bol pre mňa celkom game changer. Chceš to dělať, takhle? Chcem, určite chcem. Chcem proste... Taký plací. Jasné, taký plací. Hodne si je Ale zároveň si myslím a som zastanca toho, že uh, dajú sa fakt robiť krásne veci a ísť na telefon, že primárne to není o tej technike, si myslím. No určite ne. To je skôr len o tom, že ja cítim tým, že nemám ani školu, zatiaľ ani veľmi skúsenosti, tak cítim na sebe, že chcem proste kľudne nosiť kávu na place, aby som sa k tomu nejak dostala, takže u nás je ešte trošku, mám pocit, tak ako, mm, taká ako e, taká dogma, že kameraman bez famu nemôže točiť, mm -hmm. čím dúfam, že sa ako nikoho nedotknem, Neslíš, ale... Je? Ja to tak nejak vnímam. Väčšinou vždycky, keď niekde prídem a poviem, že som kameramanka a ten niekto ma nepošle do, do maskérne najprv, alebo sa ma spýta, či držím kameru. No jasne, no. Tak, hneď no, otáz druhá otázka je ako tá, že či mám famu. Takže je to trochu ako uh, náročnejšie z tohto hľadiska. A není to opäť, ale tým, že si holka? To si nemyslím, tak sú tu, sú tu holky, ktoré točia a sú absolútne skvelé a robia ako obrovské, alebo teda ako sú to kameramanky no, takže Anička Smoroňová napríklad je, je dievča Jasne. A, mm. a alebo Denisa Buranová a to teda robí filmy a ako snažím sa fakt vyhybať tomuto, že aké je to byť žena za kamerou chápu, rozumiem, ale musela som sa zeptat ja som to tak trochu uh, tušila Skr. máš mne prečtenou Jak jste se dali dohromady pracovně s Radimem a s Anet? Uh, Možná úplně nejdřív s Radimem a pak s Anet. S Radimem pracovně? No. Pracovne, uh, pracovně, já ja nevím, tak nějak jsme spolu začali pracovat. A pak se spolu začali chodit? Nebo ne, nejdřív nie, se spolu chodili bolo, a pak se spolu nejdřív, My jsme se zoznámili v lesnej materskej škôlke, kde on učil. Slyšie. on tam učil 6 rokov a já ja jsem tam robila dobrovoľníka. Ja yes, som tam prišla yes. ako dobrovoľník a tam sme sa zoznamili, ale ako potom ja som odišla do Norska. Tak. Pracovať tak nejak ako postupne, vlastne <laughs> radím začala robiť zvukara, tak trochu ako z, znúdze, pretože sme išli na Jamajku a ja som vedela, že potrebujem, aby tam niekto robil uh, placový zvuk, yes, takže no, radím si nakúpil techniku a robil tam placový zvuk. A okrem toho potom produkoval ako celý that soundtrack a tak. That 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 a s Anet sme sa zoznámili, my sme to teraz niekde akorát hovorili, ale ja som ju registrovala už dlho ja som už dlho chcela, ja milujem hudbu, ráda som o tom okolo hudby a čokoľvek s hudbou spojené je ako pre mňa skvelé. A dlho som chcela robiť s nejakou spevačkou, ale som tak ako náročná v tomto trochu a nebol tu úplne nikto, kto ma bavil. A ja vlastne Anet som zaregistrovala, ja neviem kedy, myslím si, že ešte keď mala tú úplne nejakú prvú skladbu a, a povedala som si, že to je ako super, furt to ako bolo pre mňa také, že vedela som, že je ako mladá a vedela som, že robí YouTube a podobne, ale prišla mi ako veľmi zaujímavá, no a viem, že ja som jej aj nejak snad rok dozadu nejak písala, alebo ja som totiž to bola na jednej akcii, kde ona spievala cover Franka Ošna uh -huh. a ja milujem Franka Ošna, uh -huh. takže, ako, takže ako náhle som počula, že ide niekto spieť Franka Ošna cover, tak som uh, svoje kritické oko uh -huh. zaostrila. Zaspievala ho super a potom som jej teda písala, že to bolo skvelé a že čokoľvek, ako keby chcela nejak uh, pracovať so mnou, tak budem rada. Ona mi nejak uh, zdvorilostne odpovedala a nič. A potom sa mi vlastne ona ozvala v januári tento rok. Mi napísala, či by sme sa mohli stretnúť a ona mi hovorila, že v jeden týždeň jej o mne hovorilo asi 10 ľudí. A že ako už ona moje meno nejak poznala, tak sa mi ozvala. A vlastne o dva týždne na to sme, alebo o tri týždne na to sme odchádzali do Berlína spolu natočiť prvý klip. A to sme natočili klipku skladbe Víno v Berlíne. A od toho momentu sme spolu 24-7. On Ona sa vlastne prepojila s Radimom cez mňa. Najprv spolu skúsili urobiť nejakú ako jednu skladbu a dopadlo to tak, že teraz 7 mesiacov robia na albume a v novembri vychádza, dúfam teda, <laughs> v novembri vychádza album, ktorý vlastne až na jednu produkciu zatiaľ, neviem, koľko môžem hovoriť, robí celý o Radim. Takže Takže tak. Takže, Takže sme tak sa to stalo. Dáva to smysl celý. My sme si ako extrémne sadli po ľudskej stránke, bez čoho by to nešlo. A zrovna tak mám pocit, že sme si sadli celkom aj po tej vizuálnej stránke. že Si rozumíte to v tom, jak to chcete. Takže tak nejak prirodzene. Ale hovorím, sedem mesiacov už úplnivo makám. To Tak to proste mělo být. To, to nevymyslíš, ale vlastne. Je to no, ja som ako fakt rada, pretože vravím so spevačkou, som chcela pracovať, baví ma to a je to fakt ako v rovine tej, že my spolu proste okrem vzniku celej hudby aj častokrát ako keď sa aj do textov a tak, že je to ako úplne všetko, proste všetko. Hmm. A Takže... čo tě baví třeba, nebo ty teda říkala, že si kritická, což ja si teda myslím taky. Protože, že som kritický. Jo, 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 myslím si, že si docela hejter. Ale mne to baví, jakože mne to baví, když sú ľudia kritickí, Já si myslím, že je to jako hejter. fajn vyvolávať minimálne nějakou diskuzi. Tak to nazýváme kritik a ne hejter, <laughs> ja to slovo, ale mám pocit, že ľudia... Uh... Tak pro niekoho to může takhle... Na, na no ale ja mám práve jako... pocit, že to tak ako spadlo do takého divného stavu, kedy akákoľvek kritika, aj môže byť aj sebe najviac konštruktívna, je nazývaná hate. Ja vôbec neviem, odkaz to, to slovo Ale spousta lidí to tak bere. Sú ľudia na svete, ktorí proste nejsou, nejsou sebereflexivní a nenechaj, nenechaj si vlastne ako presvedčiť o tom, že tá je ich pravda na nej. Ako ja, ja rozhodnú sa nesažím nikoho pravdu a to ako verím v to, že to snad tak ani nevyznieva, že by som niekomu nutila svoju pravdu. Som kritická, ale na obranu svoju musím povedať, že som asi najviac kritická sama na seba. Že ako to býval. tak nejak pochádza z toho, že ja mám na seba, na svoju prácu celkom vysoké nároky a, a bola by som rada, keby to tak majú všetci. No ja určite souhlasím. No a práve... Proto mě zajímá, co, co třeba sleduješ z české slovenské scény. Jestli to je vůbec něco, co tě... Ako vo videu? Mm, ve všem. V hudbě, ve videu, tak v tom, co prostě děláš. No. Jestli... No, uh... Jestli je to třeba aj někdo, s kým bys chtěla dělat ještě dál. Ehm... Um, ja som zhodou okolností sama toto niekto pýtal inak. A myslím si, že som povedala v tom rozhovore Karla. A to mm -hmm. je vtipné, lebo Karla som Tím zrovna to teraz točila pre Queens. Ale um... Mám skôr ako e, ľudí, v ktorých súčasťou práce by som chcela byť a to je napríklad Václav Marhol, ktorý zrežiroval Barvené ptáče, tak to by mi bolo cťou e, byť na place s ním a nejak to vidieť, ako to funguje. A e, sledujem, sledujem prácu, myslím si, že celkom dosť sledujem aj československú scénu, aj hudobnú. Teraz vlastne ako robíme s Anetou, tak si myslím, že oveľa viac. Nepočúvam veľmi z československej scény nič, sa priznám. Mm, veľmi ma baví Fulcrum, uh, veľmi ma baví um, Jimmy P. je skvelý a um, uh, Folgrep sú skvelí, vlastne to sú všetko Slováci. A čo sa týka kamery, tak uh, ja mám veľmi rada Mariana Ontka, čo je taký mladý kameraman zo Slovenska, ktorý robí nádhernú prácu. Mám veľmi rada prácu Dušana Husára kameramana a, a tak. Takže ako sledujem to a čo sa týka hudby, ani neviem, či mám ako niečo konkrétne alebo niekoho konkrétneho, ako s kým by som chcela pracovať. Mm -hmm. Hlavne teraz fakt ako je to full time job za to. A jaký máš teda názor na to, co tady vzniká? Hudobne. Hudobne aj potom po tej audiovizuálnej stránce. Ja mám pocit, že za posledné tak tri roky sa, a myslím si, že to je tým, ak je ak, technika dostupná a dajú sa, ako som povedala, za uh, pomerne málo peňazí spraviť naozaj krásne veci, tak mám pocit, že uh, tá úroveň vizuálnej, audiovizuálnej tvorby veľmi, veľmi stúpla. Teraz som akurát aj sa aj bavila o tom uh, pre nedávnom uh, s niekým a hovorila som, že mám pocit, že mať dobré video a dobrú hudbu je už absolútny štandard. Že um, čokoľvek, a ja ani nechcem ako považovať niečo za nedaj Bože, menej cenné, alebo niečo horšie, niečo lepšie, ale mám pocit, že tá laťka toho, ako veci vyzerajú a znejú, sa už dá na veľmi vysokej úrovni dosiahnuť za pomerne ako malých prostriedkov. Takže... Um, Takže, aká bola otázka? Čo ma tu baví? Jaké máš názor celkové na to, co tady vzniká? Ja myslím, že tu vznikajú super veci. Ako, mám pocit, že tu je extrémně veľa talentovaných ľudí. Teraz, ako byla celá karanténa, tak mám pocit, že všetci tak nejak dostali nový, nový dých mm -hmm. na uh, všetkých umeleckých, uh, umeleckých žánroch. A je tu pár ako ľudí, ktorí sú pre mňa tak ako, ani neže renesanční, ale ako ino s nejakým inovatívnym prístupom. Jasne. Takže napríklad ideá ma napadá teraz uh, Pepek, ten mi príde, že to ako prístupuje k veciam je úplne... Ja nerada hovorím, že to je nečeské alebo neslovenské, pretože nechcem hovoriť, že niečo, čo je dobré, nemôže byť zákonite od nás. Mm -hmm. <laughs> ale mám pocit, že to vznikajú super veci, ako pekné veci neviem, na barvené ptáče som zrovna spomínala a to je pre mňa hovorím to už dlho a asi sa to nezmení, je to pre mňa veľmi krásny no, počin. Je, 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 To súhlasím určite. No dobrá. A, a hudebne? Mm. Ja mám pocit totiž, že sa trošku snažila dostat k tomu, že mít dobrý zvuk a dobrý vizuál prostě nestačí. Um. Co to, no. Co to musí teda mať, lebo ako, kto ťa baví, kromňa Anet? <laughs> jak to, jak to tady dělá? Mm, Fulcrum, ako som hovorila, ma veľmi baví. Um, vlastne, teda určite, určite by som nekoho vedela, teraz ma nenapadne, <laughs> Klasik. ale. Klasik, <laughs> Skôr ide o to, že mám pocit, že málo kto tu má gule na to, trošku, um, dať tomu, alebo ísť cestou, ktorá nie je, už nejak ako vyšlapaná. A mám pocit, že je pre mnohých umelcov jednoduchšie ísť v nejakom svojom ako štandardne, štandarde, ktorý už je nejak ako vyšlapaný chodník. A majú strach z nejakého možno neúspechu, alebo z nepochopenia, alebo ja neviem. A preto si vlastne cením každého, kto je schopný Až akúkoľvek tvorbu ani nie, že priniesť niečo nové, tak čo je nové. No nic. Ale to bylo, trošku no, ako mať gule k tomu sa postaviť nejak inak. Napríklad gleb, keď zoberám znova z repu, uh, tak gleb je podľa mňa, uh, toho sledujem už fakt roky a ten ma veľmi baví a pamätám si ešte od doby, kedy repoval do dramáču a bolo to úplne pre ľudí ako nepochopené a v dobe, keď to bolo náročné. A teraz ma vlastne ešte napadla katarzia. Mm -hmm. Katarzia je mm -hmm. skvelá. A, a, z tak? Česka? Z Česka? Z V Čechách? <laughs> z Česka rozmýšľam, kdo ma baví z Čech. Uh, mám rada Kubu Nobodyho, ako, ako osobnosť, ako príde mi vlastne VR Nobody v dobe, keď vyšli, tak boli boli ako, fú, mega nadčasoví. No, a mega... že boli ako prví tí, ktorí tu nejak postavili nejaké základy pre to, čo teraz robia všetci, uh, alebo teda všetci vlastne, mám pocit, že od nich tak nejak ako vychádzajú väčšina tých ako mladých chalanov, ale ja sa priznám, že vlastne odkedy som začala robiť z Anet, tak som zistila, že fakt ako už v nejakú dobu to ani nesledujem. Mm -hmm. a, a ja teda hovorím, ja počúvam hlavne rap, R&B, soul, jazz, jazz menej, hlavne soul. A tu v Čechách mám veľmi vysoké nároky na to a vlastne ako neni tu nikto, kto by ma nejak extra, že akože by som bola z toho, z toho nadšená. Mm -hmm. A pri tých klipoch napríklad u mňa je tá hudba mega zásadná, mm -hmm. pretože už som párkrát robila klip, alebo teda uh, tvorila klip, kde ma... Má kde mi tá hudba úplne nekopala a videla som sama na sebe, že to je pre mňa dosť problém o to viac, že ja mám k hudbe fakt ako veľmi osobný vzťah. Takže mm, takže tak. Dá takže, sa říct, že hudba je tvojí inspirací pri tej tvorbe pak? Uh, určite ako pri klipe jednoznačne to by bolo asi zvláštne, keby... A už sa mi stalo veľakrát, že mi napísal niekto, že chce odo mňa klip a proste som to veľmi ako necítila tú hudbu a na rovinu som povedala, že to proste nemôžem robiť, takže... Takže, takže tak. Co děláš, když natočíš? Co ťa baví? Co děláš? Kam chodíš? Um, povedala by som, že cestujem veľa, pretože cestu, cestu, cesto, cestovali sme fakt veľa. Mám pocit, že my sme boli každý mesiac niekde, čo teraz sa nedieje, ale toto som, a toto bola presne otázka, nad ktorou som tiež rozmýšľala, že sa spýtaš a že hlavne nesmieš vyznieť, že si ten workaholic, ktorý proste je iba v práci a iba točí. Ale vlastne to, je vlastne to je vlastne druhá vec, ktorú teraz ja dosť riešim sama v sebe, že mám pocit, že som sa dostala do takého divného stavu, kedy keď netočím, tak som úplne uh, ako nepričetná, že proste a nechcem sa dostať do toho štádia, že musíš len makať pretože mám pocit, že ten nátlak toho, jak každý musí na sebe makať, ale zároveň yeah, byť yeah, ako super vo všetkom, je trochu ako nešťastný, takže. Takže na otázku, čo robím, keď necečím, ti bohužiaľ neviem odpovedať, pretože chodím cvičiť. chodím s so psom, cestujem. <laughs> a Chodím <Idem> na kafe, <laughs> Čtú si, čtu si, ale fakt vlastne teraz ako z hodou okolností teraz furt točím, mm. takže teraz možno ani preto moc nenapadá. Že čo? A když za kultúrou, um. tak kam? Když za kultúrou, ja som obrovský milovník koncertov, mm -hmm. takže pre mňa je to teraz trošku tak ako nešťastné obdobie, pretože Chápu. na koncerte ja som bola furt pečená varená aj sme za hudbou cestovali do zahraničia. Takže ja chodím veľmi na koncerty, čo teraz, bohužiaľ, už sa ja nepamätám, kedy som bola naposledy. A chodím normálne do galérií, teraz som sa do okolností bola na Antoninovi Kratochvíľovi a bolo to super, odporúčam. A do kina samozrejme, chodím veľmi ráda do kina, takže... Co sa teď kina? Co třeba oslovalo za poslední dobu? No ja mám trošku, asi ako každý, kto tvorí, či už je to hudba alebo film, to je jedno, tak ja mám trošku takú deformáciu, že Jasne. idem na film, takže nič nemá nezaujíma, iba kamera. A už sa to častokrát bohužiaľ pretavilo aj do toho, že vlastne už som veľakrát som zistila, že ani ten príbeh ma až tak nezaujíma ako tá kamera, čo je blbé. Ale teraz do okolností som bola na... Ja ti do toho stolu, že? Pohode, bouchej sa. Um, teraz do okolností som bola na filme Lola, čo bolo, dávali to v bioku a Myslím, že to bol belgický film a bolo to o vzťahu oca a céry. Bol to ako transgender, takže uh -huh. céry a oca. A bolo to nádherne natočené. Kameru robil uh, Oliver, neviem ako sa číta, Bonjínk, uh -huh. zvláštnom menom. A to bolo ako po dlhej dobe mm, veľmi ako pre mňa nádherné. A pritom si myslím, že veľa ľudí ako asi v tom tú krásu tej kamery až tak neuvidí, lebo je to tak ako... Ja nie som veľmi fanúšik nejakých ako efektov a prostě mm -hmm. proste c, ja neviem, vfx a tak. Ja mám fakt rada, ako, keď je tá kamera intimná, čo najviac ako osobná. Myslím si, že tak to mám aj vo svojej práci a tam to bolo presne tak. Takže to ma veľmi oslovilo. Takže Lola. A Fú, asi si nespomeniem na nejaký ďalší film, čo som... ja furt nejaké vidím, takže už potom... Co? Šarlatán byla asi? Na Šarlatánovi som bola. Áno. Um, musím povedať, že ma to úplne nedostalo, prišlo mi to... Uh, bavili ma tam niektoré veci veľmi, ale ako celok to vo mne... Ja sa najviac tak ako rozhodujem na tých filmoch, že čo to so mnou urobí ako na druhý deň, či na ten film ešte nejak myslím a tak. A rozhodne to nebolo ako keď som bola, neviem, na Jokerovi alebo na, na Barvenom ptáčeti práve. Kedy fakt ako ten film v tebe nejak rezonuje a toto bolo také, že som sa to ako pozrela, bolo to, bolo to z hereckého hľadiska, to bolo super podľa mňa. Ale pf, nejak to ako pf, vo mne... Nezanechalo. Nezanechalo, no. No, hm? hm? sa to páčilo? Ja, mne sa to líbilo moc, mne sa to líbilo moc, ale... Je se to asi dotýká, protože mám prostě okolo sebe hodně homosexuálu uh, homosexuálů a tohle téma je pro mě takový citlivý a tak, mm. uh, tak mě to jako dojalo, no, určitě. Mě to, práve to právě chytlo dost, ale jako naprosto v pořádku. Určitě si pozri Lolu. To si myslím, je? že by se ti mohlo páčiť. Dobré, tak jo. Zajdu si taky do OK. Už to asi nehraju, ale... Ne? Myslím, že ne. to někde koupím, no. Je to nám, keďže tak viede do komentářů, jestli niekde v online, anebo ke koupení. No tak jo, to jo, blížime sa ke konci. Co bude dál? Co bude dál? Uh, no, ja by som teraz rozhodne chcela ísť uh, niekde ako znova uh, kamera trénovať uh -huh. na place, čo neviem, ako bude teraz možné, ale uh, ráda by som práve išla na nejaké väčší place znova, pozerať pod ruky. Rozmýšľala som nad famu, ale aj som si to hneď rozmyslela <laughs> a točím, točím furt. Teraz vlastne včera sme točili ďalší klip pre Anetu a ja by som chcela budúci rok točiť ďalší dokument a chcela by som natočiť krátky film. Prezradíš o čem? Dokument? Mhm. Nechcem asi úplne prezradzať, pretože sa bojím, že to nie je úplne reálne, ale malo by to byť zase v zahraničí, malo by sa to znova nejak ako motať okolo hudby, ale už trošku ako... Pretože Displace bol primárne hudobno-tanečný dokument, aj keď sme sa tam trochu otreli o nejaké ako sociálne témy, ako je rasizmus, homosexualita a podobne, tak furt to primárne nebolo o tom, to tento dokument, čo by som chcela robiť, by som chcela, aby už bol viac nejak zainteresovaný v nejakých ako politických témach, mm -hmm. čo je tiež pre mňa trochu také, že ešte sa úplne necítim na to, že... Aj keď... Ťažko povedať, ja by som to mala dokumentovať, takže mojou úlohou je to zdokumentovať a nie do toho vkladať nejaký asi uh, svoj názor, ale uh, nepoviem, o čom to bude. Dobre, <laughs> takže Eška neviem, tečka. či to Proste ne, nepoviem. <laughs> Dobre, tak jo, ja ti moc krát ďakujem za rozhovor. Ešte, pokud chceš posluchačům a divákom niečo zdieľať, vzkázat, kde ti môžu sledovať na co se môže utěšit v nejbližší době. Uh, sledujte ma kde chcete <laughs> na Twitter asi radšej nie <laughs> ne tam a... práve že jo <laughs> rozvedeme tam diskuzie ja som pro. a ja neviem čo by som sa odkazať posluchačom nech tvoria tvorte je to super tak jo, dieravá buchta na Instači <laughs> Yeah. <laughs> to je hrozné, no. no. To je skvelý. <laughs> to, to mi založil môj kamarát v dobe, keď ešte nikto netušil, že Instagram bude tvoje portfólio. Takže mi založil Instagram s názvom Děrava Buchta. Ani, to je super. Uh, no, ale keď niekto napíše e-mail, dobrý deň, vážená Derava Buchta, tak ako... <laughs> to je na to sa deje. <laughs> to sa deje. Tak ako trošku si tak hovorí, že či není na čase to zmeniť, ale... Ten Instagram je taká hra pre mňa, takže... Proste Veronika Dunutková, ďakujem ti za rozhovor. Ja som Gabča. Ja ďakujem. Môžete mě taky sledovať, kde chcete. <laughs> a třeba i na Go Outu, ktorýmu ďakujeme, že sme tady mohli dneska nahrávať tenhle rozhovor. Tak jo, mějte sa krásne a ahoj. Ahojte.